Vítam vás u dnešného nového videa, kde spoločne pozrieme, ako vyhrať v novej Chapter 6 Season 3 v buildoch. Je to tá najlepšia meta, akú môžete použiť a zaručí vám to win. Tak sa pozorne usaďte, podporte ma na sociálnych sieťach a na vedľajšom kanáli lajkom a odberom. Poďme spoločne na to. Sem, na fialové. Okay. Máme dobré zbraně potom. Já to musím utíct. Počkej, já jdu zabít tady typka. Kamo, čo mám za... Ty vole. Typek se podkope, tak to je debil. Jdeš do lobby. Dobrý, toto. Ďalší To nok. už boťour nebude. A tu je. Nok, on mal iba 6 HP. Já ani nevím, co z toho padá už. Exotika do legendárky. Jo. Možno aj viac, neviem. Ty vole. Co je ta exotika? Ja chcem radšej... Můžu? No ber si to, no. Ja Dík. si většinou berem Alebo- sentinelku. Ale jestli chcete, tak já si vezmu jako legendární, mě je to jedno. Tak ja by som si skúšal, ja som ešte nemal hen tú exotickú. By som si skúsil. Tak si vám. Já ji taky dám, ale to je jedno. Počkej, sama. tohle, takhle, SNGčko si Ja vezmu, môžem jestli to zobrať nevadí. aj... Môžem zobrať skener teraz zatiaľ. Yes, rukavičky, nice. Hej, už jsem se naučil hrát to DMRko, SMGčko a DMR-ko, Double ja len to shotgunu. si robil dout. Zabijem toho typka, aj David. máte náboje do Netreba. brokovnice? Mám málo, mám 10. Typek, tuto niekde som videl pohyb. Tu je vzadu. Za mňa je lepšie, keď ten ostrov sa spawnuje takto skôr. On je až tu. Okay. Ty vole, tu sa nechádza žiadne auto v tejto lokácii nikdy. Na benzínce. Tak já jdu na benzínku a pak vás vyzvednu. To je nejaký ďalší borec. To budou boťohry. Hej. Ja som tu brokovnicu skúsiť, čo robí tá brokovnica za abilitku, keď je exotická. Už ho niekto Tak vylútil? aby si nespadl. A nevadí, aj tak tam budeme dobre houdiť jen tam hore. O, dobré. Si v tom profík. Vypočítaná, tyjo. Dívej, ani teď nespadneš. Á, som Nervá. posunul som sa trochu. Ale nespadl jsi. Jasne. Á, už si to dojal. Cúvaj. Ale myslím si, že někteří by tam měli víc chyb, jako. Ty vole. Tam sú dva medailóny, obidva. Tam v fajte na ostrove. Ty vole, musíme ísť Alebo pomalšie. s teammate. Prdele. Už som spádol znovu. To je jedno. Vysedám Mám medailón. No tak to je jiný noob. Počkej, já ti ho dám, sorry. A grappler. Tady. Sorry. Grappler, neviem, či ho chcem. Co to? Tyjo, já bych si ho... Na. Koľko má Já použití? neumím taky ten 20. trik s tím, jakože do... Déle jako to. No, zoberiem si ho ja. Nok? Ďalší nok. Dead. Korunečku chcem korunku. Nice. Ty ju vem, vole. Ostrova. Tipsy. Ostrov. To ma nabúral. On ma zabije. On dal strašný damage. 90 crack u tebe, crack Melvis. Dead. Nice. Ďalší medailón. Berem. Jsi dvoumedálňové. Jo. Ty šupety. Plný borci, bože, my sme tak dobrí teraz. A zase budeme druhý, dívaj. 100%. Staď se. Sadím. Emery. No dobrý, tak to... mytické ER-ko, rád by som to zobral, chcete niekto? Ale je tu sentinelka. Jaké to je? Ty vole, ja musím vyhodiť, je tu mytické ER-ko a tu Jo, tak ja si ju vezmu. vyhadzujem mobo. Nechceš ju? Ja som zobral legendárnu, túto, Okay. sentinelku. Tam ten mají jedno. Nok? Pozor. 2 nog, jo. Dead. To je úplně free, vole, to je naše hra. Není to free, ale je to... Príde tu nejaký Já borec. to nechci zakřiknout, víš co? No, už to zakrikuješ dosť. Kam to je to medailón, tak super, ty vole. No dobrý, počkej, já ti odrazím nějak. Jo, tak More, to je jedno. dobrý. Tu mi to je to fall blbost, ty damage, vole. tu mi to úplne fall damage a rýchlejšie prebíjam zbrania ešte. Jsou tady shockwavy. Sú, len už nevyskytujú sa tak často. Já jsem je potkal, možná jsem je jednou potkal, vole.
Hej, oni sa už iba väčšinou u NPCčka, keď tak občas je tu nejaký týpek. 15, mám označený. Ty vole. Je ich tu viacej, poďte pomôcť. No, Jeden net. Jeden knock. nie tam jeszcze korunka. Utekol som. Dead. Nice, Dostal headshot, ty milujem túto hru, bože. Ja milujem tak strašne Fortnite. Konečne tá otrasná stará sezóna tu už není. Tam vyhodil Neviem, někde. či už si mám brať Myslím. takto v neskôr už radšej tento. Tie rukavice, alebo nechám si ešte ten grappler. Necháme grappler, ešte uvidíme, ako bude sa dariť. Celkom je, myslím si, že v pohode. Teraz som si napríklad sa vyhol tým, že by ma zabil niekto. Tady bylo auto, myslím, závodní, za rohem. No sa to zdá, že či 20 použití je málo, ale to je celkom dosť, keď si vezmeš. Je to no. Je tam tá 10 minútová čestka otvorená, alebo pozri sa. To nebude otevřený, na to všichni seru podle. Není no. Potřebujeme killy. Jeden kill, no tak to je jedno. To už Kolik máte killů? 8. Taky. Dobrý. Chudák. Takže 8 a 3. Jeden je Počkej. dead. Tam má někde, 15, nevím. 30, 45. Pěkně. S+, máme už Ve forecast. vodě tady. A vidím 15, 30 knock. 54. Tu je jeden Ty, za ty stromom. vole. Za stromom. Knock, ďalší. Najlepšia sezóna. Milujem ju. No, neupadlo je čo legendárne. Ve vodě Je stojí, dead, ďalší. kámo. 11 kg, 22. Dva týpci proti nám. No, to ešte neviem povedať, to boty. GG. Toto je celkom dobrá kombinácia, táto sentinelka, grapplera a pistolka. Healy som ani raz nepoužil, to čo som sa obával. Je ten Kde ja? borec. Už mi blinkla korunečka. Čekej, střelím do keře jenom. Okay. A nikdo? Kde je, tyjo? To je rozbitý byl nebo novej? Rozbitý. No, ty vole, kde je? O. Sa dalo čakať. Na zónu. Jasné. Dobrý, pátej korunkovej vin. Mám asi druhý? Hej, druhý. Do dohody. Nice. Vidíte, ako máte proste vyhrať, táto sezóna je naozaj úplne úžasná. Nedokážem ju fakt, je najlepšia sezóna v Chapter 6, čo teraz bola. Myslím si, že je tu veľmi ľahké vyhrať, ak máte chill lobby, aj keď máte hard lobby. Niektorí hráči boli silnejší, ale proste nové itemy sú tak moc silné a OP, že aj silných hráčov ich hneď položia. Ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite nechať like a odbor, sledujte ma na vedľajšom kanáli. Každé Fortniteové videjko zakončujem vinom. Robí to len jeden človek v Česku a na Slovensku a to je Alkan. Ja som ten druhý. Možno ešte niekto iný, ak viete, tak dajte mi vedieť. My sa vidíme zajtra u ďalšieho videa. Čaute.